Utekajte, medvedide! Na tomto mieste hneď pri školskom areáli medveď poranil prvého človeka. Mal ním byť pán vo vyššom veku. Sorry, toto bol cielený útok na človeka. O niekoľko 100 metrov ďalej bežal okolo obchodného centra, kde zranil 10-ročné dievčatko. Tento medveď mal voľbu takisto, ako mám ju ja. Budem útočiť, alebo nebudem útočiť. Ako vidno, celý čas sa zrejme v strese pohyboval veľmi rýchlo. To nebolo, že on sa bráni, že on je v šoku a že neviem čo. Niekde v týchto miestach pri parku prišiel do stretu s dvomi ženami. Choď. Daj, idem volať. Bíhajte. Kde? Aká to ulica? Na nábreží. Nakoniec prebehol krížom cez celé mesto až k rieke Váh, kde nedaleko detského ihriska na cyklochodníku skočil zozadu na cyklistu. Ja som nohami kopal okolo seba a kričal som, hej, na plné hrdlo. To bola jedna, podľa mňa, nešťastná náhoda. Aj tie nešťastné zranenia, ktoré spôsobil tým 5 ľuďom, tie nevznikli jeho snahou ich zabiť a zožrať, ale tým, že on sa cítil byť ohrozený a chcel sa odtiaľ čím skôr dostať.